Zabudnite na slovo dieta. Vyškrtnite slovo dieta zo svojho myslenia, zo svojich predstav o tom, ako chcete vyriešiť problém nadváhy a obezity. Dieta nie je riešenie. Dieta v tom zmysle, tak ako to väčšina ľudí chápe. Čím extrémnejšia dieta, tým horšie. Pomôžem vám naučiť sa žiť tak, ako žijú štihlí ľudia. Diety sú pre ľudí, ktorí nevedia, ako robiť veci správne, pre ľudí, ktorí nevedia a nechápu, že nie je problém schudnúť, ale problém je žiť, ako žijú štíhli ľudia. Ja vám chcem pomôcť práve s tým zložitejším a ťažším. A preto vás pozývam na webinár, ktorý toto všetko odkryje, pomenuje a pomôže vám pochopiť aj skutočné dôvody prejedania, pretože ja som po viac ako 30 rokoch svojej praxe naozaj presvedčený, že problém nadváhy a obezity nespočíva v nedostatočných znalostiach kalórií a v nedostatočných kombináciách a zlých kombináciách potravín a v podobných veciach, ale spočíva v neovládnutom vzťahu k jedlu, ktoré je hmotou, ktorá uvoľňuje napätie. Žijeme dobu, ktorá je ešte horšia z emocionálneho alebo psychického hľadiska, než doba pred 4, 5, 6, 10 rokmi. A takéto veľké psychické napätie je pre mnohých ľudí výbornou príležitosťou, ako jedlo používať ako nástroj na riešenie svojich emócií. Ja som presvedčený, že 95% ľudí má problém s nadváhou a s obezitou práve z dôvodu, ktorý ja pomenovávam psychogénne jedenie. Pomôže vám pochopiť vzťah medzi emóciami, pomôže vám pochopiť skutočné príčiny, odhaliť ich a riešiť ich. Takže dieta do môjho slovníka nepatrí.